Ahojte, Mazda je značka, ktorá si svoju históriu nielen stráži, ale ju aj hrdo pretavuje do každého jedného modelu. Filozofia Jin by Tai, teda spojenie vodiča a auta ako jeden harmonický celok, tu nie je iba pekná myšlienka, ale základný princíp, ktorý je vidno v každom detaili. A práve tento model Mazda 6e je ukážkou, ako moderný prístup a tradícia sa vedia spojiť do jedného elegantného a vyváženého balenia. Tento model sa vás nesnaží ohoriť veľkými gestami. Hlavným prvkom je tu dizajn s okamžite rozpoznateľným rukopisom. Dôležité slovo tu má filozofia Kodo, teda duša pohybu, a naozaj dizajnéri podľa svojich vlastných slov sa snažili vdýchnuť život kovu. Snažili sa o dynamické línie a taktiež o pocit pohybu v statickom stave. Keď sa pozrieme na prednú masku, vyzerá vyslovene pôsobivo, prémiovo. Dôležitým ikonickým prvkom je chromový oblúk a denné svetlá sú ledkové spolu so smerovkami a hlavné smetlové sú tiež ledkové a sú integrované takto nenápadne na okraji masky chladiča. Auto stojí na 19-palcových diskoch kolies obutých do pneumatík značky Matador. Sú tvarované pre lepšiu aerodynamiku, taktiež ako aj tento prelíz na spodnej časti, ako lepšej aerodynamike prispieva aj nižšia línia strechy. Auto sa zamyká kľúčom s diaľkovým ovládaním alebo smartfónom, ktorý môže byť tiež vašim digitálnym kľúčom. A chcela by som upriamiť pozornosť na tieto výsuvné kľúčky. Keď prídete ku autu s kľúčom, sa automaticky vysunú, sú skvelé pre aerodynamiku a mám o tom aj video na mojom kanáli. Určite odporúčam pozrieť, odborník tu práve vysvetľoval, ako takéto detaily majú veľký vplyv na aerodynamiku pri vyšších rýchlostiach. A dizajner si tu pre nás pripravil aj takúto lahôdku vo forme bezrámových okien, elegantné, krásne riešenie, ale pri malých deťoch si musíme dávať veľký pozor, pretože ešte nemajú potrebný cit. Nabíjací port sa nachádza vpravo vzadu a keby ste si mysleli, že budete s týmto autom nenápadní, tak vyvediem vás omylu. Mňa každý deň aj pri nabíjaní niekto zastavil, kto sa ma na tento model pýtal, že ho ešte nepoznajú, chceli vedieť detaily a pritom to nie je žiadna horúca novinka. A ako ma poznáte, rada som porozprávala, poukazovala. Čo sa týka zadnej časti, tak dizajnéri si tu tiež dali záležať. Zadné svetlá sú ledkové, úzke, pôsobia ako prižmúrené oči. No a dizajnéri tu si pre nás pripravili tiež takú technickú parádičku, a to je tento elektrický vysúvateľný zadný spoiler. Vysúva sa automaticky pri rýchlosti 90 km za hodinu, to vám ukážem aj pri jazde, alebo sa dá ovládať aj cez infotainment, čo je praktické, keby napríklad bolo primrznuté, tak vtedy je lepšie ho nevysúvať. Kufor sa otvára elektricky a privíta vás tu veľmi slušný úložný priestor. Keďže máme dočinenia s 5-dverovým liftbagom a veko sa nám zdvíha spolu s oknom, tak nám to naozaj uľahčuje prístup do kufra a veľmi sa mi páči aj tvarovanie kufra. Máme tu pravidelné tvary, rovnú podlahu, naozaj veľmi praktické pre balenie. Objem kufra je 466 litrov a ja na prvý pohľad vidím, že by som sa zbalila aj našu 5-člennú rodinu. Máme tu aj priestor pod dvojitým dnom, ideálny napríklad na povinnú výbavu, nejaké káble. A taktiež, keby ste si spomenuli, že a ešte jeden kufor mi predsa ostal, tak ho viete dať do predného fránku s kapacitou 72 litrov, čo je nadštandard. Je tak veľký, že ledva dočiahnete na dno. A keď sklopíme zadné sedačky, dostaneme kapacitu až 1047 litrov. Ako pri väčšine sedanov sa sedačky nesklápajú z pozície kufra, ale vlastne z pozície interiéru zo zadných sedadiel. A keby ste mali chuť vyraziť s týmto autom aj na dobrodružstvo, je pripravené, pretože za príplatok tu máte k dispozícii aj ťažné zariadenie s ťažnou kapacitou až 1500 kg. A kým prejdeme na jazdu, vám poviem ešte zaujímavosť o samotnej značke. Spoločnosť vznikla v roku 1920 pod názvom Toyo Cork Kojo a venovali sa najskôr výrobe korkových výrobkov. Nebola to náhoda, v Hirošime v tom čase bol dostatok korkových dubov a lodný priemysel potreboval kvalitné korkové materiály. Keď však pri požiari prišli o väčšinu výrobných priestorov, sa museli preorientovať a stavili na strojárstvo a odtiaľ už iba krôčik ku výrobe automobilov. A samotný názov Mazda tiež nie je náhoda, vychádza z mena človeka, ktorý pomohol po požiari firme vyrásť. Bol to pán Matsuda
a po japonsky sa Matsuda číta ako Mazda. A taktiež je to inšpirované starovekým bohom Ahúrom, Mazdom, ktorý bol bohom múdrosti, harmónie, čo tiež ladilo k filozofii značky. No a dnes, priamo v sídle Mazdy, sa nachádza múzeum Mazdy, kde nájdete aj legendárny model Mazda 787B, ktorý vyhral neľútostné preteky 24 Le Mans, no a na ten by som sa veru rada pozrela aj naživo. Mazda 6e je v segmente strednej triedy, čo je segment D. Najväčšími konkurentmi sú Tesla Model 3. Ona má lepšiu efektivitu, lepšiu spotrebu, nižšiu cenu, no Mazda boduje kvalitnejšími materiálmi v interiéri. Druhým konkurentom je BYD Seal. On ponúka lepší dojazd, troška väčšiu batériu, ale Mazda má silný imidž značky a taktiež lepšie odlúčnenie. Ďalšími konkurentmi sú Hyundai Ioniq 6 a Volkswagen ID7, ale tam už sme vo vyššej cenovej kategórii. Čo sa týka jazdy, tá je veľmi príjemná, istá. Hneď viete, že sedíte v modernom, dobre vyladenom elektromobile. Poďme na podvozok, ten je ladený skôr tvrdšie, tušie, nie je to mäkký komfort a má to výhodu napríklad pri vyšších rýchlostiach v zákrutách. Človek sa cíti veľmi bezpečne v tom aute, auto je stabilné. Aku výborným jazdným vlastnostiam prispieva aj viacprvkové zavesenie kolies na zadnej náprave a rovnomerné rozloženie hmotnosti 50x50. A Mazda myslela aj na bezpečnosť. Karoséria je vyrobená z vysokopevnostnej ocele a pri prípadnom náraze sa sily rozložia rovnomerne na celú karosériu. A taktiež akumulátor je uložený v takom robustnom ochrannom púzdre. Čo sa týka jazdných režimov, sú tu 3. Režim šport, tam je jazda vyslovene dynamická, lepšie zrýchlenie a rekuperácia je nastavená na štandardný stupeň. Pri režime normál, ten je ideálny na každodenné jazdenie a tiež je rekuperácia nastavená na ten štandardný stupeň. Až pri individuálnom jazdnom režime si viete nastavovať rekuperáciu. Tam má 4 stupne a ani jeden nejde pri spomalovaní až do úplného zastavenia. A neovládate ju páčkami pod volantom, ale v infotainmente. Spomeniem ešte head-up display, má výbornú grafiku a Mazda nám sem pribalila do výbavy aj režim snow, čiže budete veľmi pekne vidieť projekciu, aj keby silno snežilo. Spomeniem ešte odlučnenie, lebo to je silná stránka Mazdy. Hlugot podvozka, vietor, hlugot kolies, všetko ostáva za oknom a vy si môžete užívať jazdu presne tak, ako si to predstavujete v takomto prémiovom sedane. A poďme na nočnú jazdu. Čo sa týka diaľkových svetiel, oni majú výborný dosvit, ako aj môžete vidieť, svietia skôr tak do jasna, ale čo sa týka takého toho stredu, ktorý je prekreslený medzi diaľkovými a stretávacími svetlami, tak tam vidno odlesky. Tie by tam nemuseli byť, za to dávam takú malú hviezdičku dole. Ale čo sa týka automatického prepínania diaľkových a stretávacích svetiel, tak tie fungujú veľmi dobre, spoľahlivo. No a poďme si to celé zrátať, pretože Mazda nám ponúka kultivovanosť, výborné jazdné vlastnosti, prémiové spracovanie interiéru a to za cenu, o ktorej si myslím, že je férová a konkurencieschopná v tomto segmente. Takže máme na výber 2 motorizácie a každá má 2 výbavy Takumi a Takumi Plus. Takumi Plus má navyše oproti Takumi napríklad elektricky ovládanú slnečnú clonu na tejto panoramatickej streche alebo napríklad čalunenie nápa kožou. Celkovo je to také prémiovejšie. No, čiže prvá motorizácia je s výkonom 190 kW a vtedy máte LFP batériu s kapacitou 68,8 kWh. A vtedy je cena za Takumi 44 600 eur. A teraz je akcia do konca marca, keď si stihnete dovtedy objednať auto, že cena za Takumi Plus je taká istá ako za výbavu Takumi. Potom druhá motorizácia je s výkonom 180 kW a vtedy máte k dispozícii iba NMC batériu a to s kapacitou 80 kWh a vtedy stojí výbava Takumi 46 400 a tiež je akcia pre objednávky do konca marca, že cena za Takumi Plus je taká istá ako za výbavu Takumi. A poďme na technické detaily. Auto pracuje so zadným synchronným motorom, ale namiesto permanentných magnetov, ako sme zvyknutí pri elektromobiloch, magnetické pole sa vytvára elektricky. Motorizácie som už spomenula,
Maximálny krútiaci moment pri oboch je 320 Nm a auto vie ísť s maximálnou rýchlosťou 175 km za hodinu. Zrýchlenie pri motorizácii 190 kW je za 7,6 sekundy a pri motorizácii 180 kW je to za 7,8 sekundy. A môžem vás uistiť, že toto auto má dynamiky naozaj dosť. Ono sa vás nesnaží ohúriť nejakými super športovými vlastnosťami, ale skôr takou živou, svižnou jazdou a naozaj ponúkne vám toľko sily, koľko len potrebujete na presuny, predbiehanie, na všetky manévre, ktoré potrebujete robiť. VLTP dojazd pri výbave s LFP batériou je 479 km a pri výbave s NMC batériou je to 552 km. A čo jazdím tak posledné dni, mám veľmi príjemné spotreby, takže si myslím, že tieto dojazdy sú realistické. A prekvapím vás, ale priemerné spotreby vám poviem na záver. Poďme na záruku. Tu nás Mazda vyslovene poteší, pretože ponúka 6 rokov alebo 150 000 km, čo je nadštandard. A na batériu je to 8 rokov alebo 160 000 km. Je to veľmi pekný znak z toho, že automobilka si verí a že si stojí za svojimi modelmi a myslím si, že pre veľa ľudí je práve záruka jedným z tých parametrov, na základe ktorého sa rozhodujú a pri kúpe auta, takže za mňa veľký palec hore. A keď sme pri tom pocite istoty, tak Mazda sa nadelila množstvo asistentov. O všetkých vám teraz idem porozprávať, ale nebojte sa, nechcem, aby moje video bolo celovečerným programom, spomeniem iba pár. Tak napríklad asistent pre núdzové brzdenie, rozpoznávanie dopravných značiek, sledovanie mŕtvého uhla, únavy vodiča, tu máme takú kamerku hore na to, ďalej asistent prejazdu na diaľnici, ďalej detekcia premávky za vozidlom s funkciou brzdenia a samozrejmosťou je adaptívny tempomat. Ten pekne dodržuje vzdialenosť, rýchlosť od auta pred vami, auto v jazdnom pruhu a vy keď manuálne zmeníte jazdný pruh, tak sa sám znova aktivuje. Auto stojí na 400V architektúre a máte na výber dva typy batérií. Buď LFP s kapacitou 68,8 kWh a maximálnym DC nabíjacím výkonom 165 kW. Tedy z 10 na 80% nabijete za 24 minút. Alebo verziu s NMC batériou s kapacitou 80 kWh a s maximálnym DC nabíjacím výkonom 90 kW a vtedy z 10 na 80% nabijete za 47 minút. A áno, je to takmer dvakrát viac, čiže si myslím, že veľa ľudí sa rozhodne pre LFP batériu práve kvôli týmto parametrom. Ja som zastanca LFP batérie, takže pre mňa by bol výber jasný. Ja mám teraz verziu s NMC batériou a tých 90 kW sa mi nepodarilo dosiahnuť. Domáce AC nabíjanie je s výkonom 11 kW. A čo je dôležité spomenúť je, že auto disponuje predohrevom batérie, ktorú si viete aktivovať buď v aplikácii alebo priamo v infotainmente. A ešte tepelným čerpadlom, takže za mňa je to dneska už druhý palec hore. Keď vstúpite do interiéru, privíta vás minimalistická estetika, čisté línie, precízne, presné, potešilo by to aj oko hodinára. Čo sa týka materiálov, tvrdé plasty tu takmer vôbec nenájdete, iba na vrchnej časti palubovky, na spodnej časti dverí, aj na tu máte všade mäkčené materiály, kde sa dotýkate, aj tam, kde sa vôbec nedotýkate. Vidíme tu takéto krásne prešívanie, mäkčené materiály aj vo dverách, aj na stredovej konzole a sedačky. V tejto výbave Takumi, ktorú mám aj ja, máme takéto čierne prešívanie s takým saténovým akcentom a spojení s umelou kožou. A vo výbave Takumi Plus máte čalunenie napa kožou a to tiež posúva interiér potom o takú úroveň vyššie. Čo sa týka sedadiel, trvám na tom, že sú to skôr kresielka než sedadlá, sú veľmi pohodlné, dobre tvarované a človek mojej výšky, ako vidíte, tu má dostatočne veľa priestoru a ja tu mám aj na nohy veľa priestoru, čiže myslím si, že aj vysokí ľudia si tu nájdu pohodlie. Ja mám celkovo rada v autách vyšší posed kvôli výhľadu a tu ten výhľad naozaj mám, aj keď to auto samé o sebe nie je až také vysoké. Chcela by som určite pochváliť audiosystém Sony so 14 reproduktormi. Ja nie som úplný audiofil, ale tu som si zvuk naozaj užívala. A ešte taký detail, táto panoramatická strecha, ktorá je fakt obrovská, je tónovaná, tepelne izolovaná
A vo výbave Takumi Plus máte aj elektricky nastaviteľnú slnečnú clonu. Poďme na úložné priestory, tie tu máme vo dverách. Tento priestor je troška nižší, čiže dáte tam fľašu, ale musí byť položená vodorovne. Ďalej tu máme úložný priestor v stredovej konzole. Priznám sa, ja som chvíľu hľadala, ako sa otvára, ale je tu takýto trik. Takéto šalamúnske otváranie, musíte potlačiť tieto gombíky. Priestor ako taký je naozaj veľmi hlboký, kľudne aj na 2 detské obedáre. Máme tu držiaky na poháre, bezdrôtová nabíjačka na telefón a teraz fanfári je aj chladená. Toto by som privítala v každom aute, pretože je veľmi fajn, keď si donabíjate telefón a nie je pekelne horúci. A potom tu máme ešte takýto šikovný priestor v spodnej časti stredovej konzoly. Naše deti si tu dávali knižky napríklad. A samozrejmosťou je aj priehradka pred sedadlom spolujazdca. No a keď sa pozrieme takto pred seba, vidíme naozaj čistý minimalizmus. Mne sa to páči, moje srdce plesá, nenájdete tu tlačítka. Je to podobná logika ako v Tesle, najmä infotainment, ale k tomu sa dostaneme. Máme sa pozrieť na volant, je dvojramenný, naľavo ovládame tempomat a máme tu aj hviezdičky, pod ktorými si viete navoliť nejakú obľúbenú funkciu, ku ktorej chcete mať rýchly prístup. Môžu to byť napríklad stierače, ktoré sa ovládajú v infotainmente, ovládajú sa mimochodom aj svetlá. A máme tu aj jednu funkciu, poprosím fanfári, a to je kamera. Musím pochváliť umiestnenie. Kľudne by som to privítala v každom aute, pretože je to presne miesto, kde chcem mať túto funkciu mať. Keď ste v situáciách, že manévrujete v úzkých priestoroch, vy chcete mať v tej sekunde prístup k tejto funkcii, aby ste si vedeli pozrieť, či sa ešte môžete hýbať, keď vám všetky senzory svietia na červeno. Ďalej máme páčku na smerovky, voliť smeru jazdy a napravo ovládame audio a nastavujeme si informácie na digitálnom prístrojovom paneli a vidíme ich tu naozaj veľa. Potreby vidíme, dojazd, vieme si pozrieť tlak v pneumatikách, naozaj všetko, čo potrebujete vedieť a vidieť. A mozgom celého auta, a to doslova je tento infotainment display. Ako prvé by som vám chcela ukázať navigáciu. Teraz momentálne mám percento nabitia 83% a ukázalo mi to, že by som do Prahy prišla s 25%. Krásne mi to naplánovalo trasu. Myslím si, že je to dosť optimistický prepočet. Je možné, že by to prišlo, ale myslím si, že možno troška s menším percentom. Ja som išla teraz po diaľnici, som mala priemer 20 kWh. Zvolím si troška ťažšiu trasu a to rovno Paríž. Takže navigácia mi krásne našla trasu aj s nabíjacími zastávkami. Takto si to presne predstavujem. Vidíme názov stanice, vidíme s koľkými percentami tam prídeme, ako dlho sa zdržíme, s koľkými percentami odídeme. Výkon nabíjačky, čo tam všetko nájdeme a keď si klikneme, tak dokonca vidíme aj koľko nabíjačiek je voľných práve teraz a máte tam aj telefónne číslo. Takže klobúk dole. Poďme sa pozrieť na ďalšie stránky infotainmentu. Myslím si, že kto má Teslu, mu to bude známe. Pre mňa to bolo ako sadnúci k dobrému kamarátovi. Takže vieme si tu nastaviť svetlá, stierače. Vieme si nastaviť, pokiaľ chceme mať otvorený kufor, pohodlie kabíny, energetický manažment, veľmi dôležitá funkcia, pretože si vieme nastaviť horný limit nabíjacej kapacity a taktiež limit nabíjacieho prúdu a predohrev batérie. Mod jazdy, keby sme mali šport, ako som spomínala pri jazde, máme prednastavený stupeň rekuperácie, až pri individuálnom si viete nastavovať stupeň rekuperácie. No a teraz taká špecialitka, pretože okrem štandardného hlasového ovládania, ktorý je v angličtine, tu máme aj ovládanie gestom a toto bola hlavná zábava našich detí, pretože obľúbené gesto, keď si dáte Victory, tak vás to odfotí. Tak. A takto sme sa s deťmi celý týždeň zabávali. Chceli sedieť tu a každú chvíľku sa fotili a boli radi, že to vedia sami ovládať. A ja som sa ešte tešila ďalšiemu gestu, pretože auto ich vás aj naučí. A to bolo gesto, ktorým chcete znížiť audio
A bola vtipná situácia, keď mi deti chceli niečo povedať, ja som ich nepočula, tak som dala gesto, aby sa znížilo audio. Audio sa znížilo, ale aj deti, lebo oni si mysleli, že to ukazujem im. A určite by som chcela pochváliť aj perfektnú aplikáciu, naozaj na tej si dali záležať. Viete tam ovládať naozaj veľa vecí, zapnúť si klimatizáciu na diaľku, vykúriť si. Viete si nastaviť limit nabíjania, naplánovať nabíjanie. Naozaj všetko, čo od modernej aplikácie očakávate. Poďme dozadu. Vzadu vás prekvapí vzdušnosť tohto priestoru. Dizajner si povedal, áno, aj zadní pasažieri sa tu budú mať ako králi. Predná sedačka je nastavená podľa mňa, takže vidíte, že ja si tu kľudne môžem aj poprekladať nohy, ponaťahovať sa. S istotou viem povedať, že aj traja dospelí ľudia tu budú mať určite pohodlie. Podlaha je rovná, čo tiež prispieva ku komfortu pre zadných pasažierov. Zadné okná sú tónované, čo tiež prispieva ku súkromiu. A čo sa týka úložných priestorov, sem by ste dali do dverí takú nejakú menšiu plastovú fľašu. Máme úložný priestor na zadnej strane predných sedačiek a zadní pasažieri tu majú vlastné nastavenie klimatizácie, USB port a takýto šikovný úložný priestor na nejaké drobnosti. Čo sa týka lakťovej opierky, je tu, musíte ju takto vydolovať a nájdete tu dva držiaky na poháre. Cez týždeň som tu vozila moje 3 deti v autosedačkách. 3 detské sedačky sa vám tu zmestia s prehľadom a ja som si uvedomila, že tie deti tu boli ticho vzadu. Otočila som sa a oni s údivom sledovali tú strechu, takže je to aj taký upokojujúci prvok. Čiže keby som to tak shrnula, rodinné auto každým šrobikom. Na záver som slúbila priemerné spotreby. V meste som mala 15 kWh, na okreskách 16 a na diaľnici 20 kWh. Myslím si, že je veľmi slušné hodnoty. Poďme na silné slabé stránky. Takže za slabinu určite považujem to, že verzia z NMC nemá vyšší nabíjací výkon. Určite veľa ľudí by sa rozhodlo práve pre tento typ batérie, ale možno budú odradení práve tým nabíjacím výkonom. A silných stránok, tých som našla dostatok. Prémiový interiér, výborný infotainment s navigáciou, ktorý patrí tým najlepším, čo sa týka poskytnutých informácií a skvelé jazdné vlastnosti. Keby som to shrnula, tak tento model ma úprimne prekvapil tým, ako vie spojiť praktickosť, komfort a moderné technológie do jedného veľmi príjemného celku. Je to auto, pri ktorom som si povedala, že si ho viem predstaviť ako náhradu za moju Teslu. A to už o niečom hovorí. Ďakujem veľmi pekne za pozretie, krásny deň vám prajem.